Priatelia, dneska som sa zobudil do takéhoto nádherného počasia a ja sa veľmi teším, lebo momentálne mám na test auto s azda najikonickejším pohnom 4x4, čiže Quattro, a ako vidíte ide o Audi A4. Možno si poviete, že to není novinka, že vyzerá stále rovnako, ale vedzte, že toto je skutočne úplne nová generácia Audi A4. B9-ková A4 zhodila 120 kg v závislosti od motorizácie a toto sa podpísalo aj pod to, že keď vidíte auto naživo, tak máte doslova dojem, ako keby prešlo nejakou liposukciou. Sú tu perfektné proporcie, doslova ten dizajn je taký vyvážený, nič neodstáva, čiže to fakt treba pochváliť. V našom prípade je auto zabalené do športového S-Line paketu, a vrátanie 19-palcových diskov, ktoré sú síce na zimu trochu odvaha, ale s nimi vyzerá to auto skutočne parádne. Plus netreba zabúdať na full LED svetlomety od Audi, ktorým sa hovorí Matrix LED. Pokiaľ ide o exteriér, zaujímavosťou sú napríklad kľúčky, ktoré sa ponovom otvárajú smerom dohora, ale aj príplatkové svetlomety, ktoré poznáme z nových Audi, čiže akési načítavajúce sa smerovky. Priznám sa, že voči A4 som bol vždy taký trochu skeptický, lebo ja osobne, keby som si mal vybrať auto strednej triedy a tej prémiovej značky, teda Audi, BMW alebo Mercedes, keď bereme do úvahy tieto tri, tak buď by som si vybral luxusné a komfortné auto, ktorým je Mercedes triedy C, alebo vždycky bol, alebo niečo dravé, akčné a športové, čo je v podstate BMW Radu 3, alebo takto hovorí slogan. A A4 je v podstate niečo medzi nimi, taký stred. Ľudia hovoria, že no, to je taký drahý Volkswagen a podobne, blablabla. A obdobného názoru som bol aj ja, priznám sa, ale prvé kilometre alebo prvé stretnutie s novou generáciou ma milo prekvapili. A hneď v úvode by som spomenul také tri veci, ktoré by som vypichol, alebo ktoré sú fakt super. Prvé je odhlučnenie interiéru. Pod kapotom máme 6-válec 3.0 TDI s 272 koňmi a človek, keď si sadne do auta za volant, tak má pocit, že toto je benzínové auto s benzínovým motorom, absolútne nepočuje nejaké klepanie a podobne, čiže to fakt jednička s hviezdičkou. Potom je to interiér, ktorý vyzerá fakt super, je veľmi jednoduchý, nesie sa štýl ako má Audi Q7, čiže horizontálne orientovaná palubová doska, ktorá má fakt minimum tlačidiel. No a samozrejme stredobodom pozornosti je Virtual Cockpit, čiže digitálne budíky, ktoré nahradili samozrejme za príplatok, nahradili tie analogové a v podstate všetko, čo potrebujete, máte v podstate pred sebou a doslova ja niekedy občas vypínam si aj ten stredový displej, lebo ja ho absolútne nepotrebujem, alebo človek ho nepotrebuje, keďže všetko vidí pred sebou. No a ďalším milým prekvapením, ktorý by som spomenul hneď na začiatok, je podvozok, ktorý perfektne filtruje nerovnosti, je tichý, neodskakuje a aj napriek tomu, že tu máme 19-palcové disky, ten komfort jazdy je až neuveriteľne dobrý. Dobre, ale dosť bolo reči teraz. Ideme teda trošku si zajazdiť. Tentokrát som sa vybral do trošku náročnejších podmienok. A4 by sa tu však s pohonom Quattro mala cítiť ako doma, takže uvidíme, ako to tu funguje. Sú to také nejaké horské stezky pod Martinskými holami. Je tu relatívne veľa snehu. Niektoré cestičky sú ešte také nevyjazdené. Čiže presne to, čo hľadáme.
ubehne, ale potom automaticky si podľa kolesa prerozdeľuje tú silu a snaží sa ho vrátiť do tej stopy, ale čakám, že to bude menej pretačavé, čo teraz nehovorím, že je zlé, ale ten zadok si vie pekne uľaťať niekedy, čo som celkom prekvapený. Perfektne to je ovládateľné na tom snehu. Paráda. Tak dámy a páni, toto je fakt na klobúčik. Ten pohon funguje perfektne. Musíte len fakt s tým pedálom tak citlivo narábať, aby ste si to vedeli tak ošefovať, ale človek niekedy má človek pocit, že necíti dobre až tak ten podvozok, alebo není s ním až tak spätý skrz tú elektroniku, lebo fakt tej elektroniky je tu habadej, ale paráda. Ťaha to ako besné, to nie je to tam pochyb. Takže dať do takéhoto auta v podstate motor, ktorý je v Q7, v podstate to je identický, ktorý som mal aj na test, čiže 3.0 TDI, obrovskej 2,5 tonovej krabici, a teraz si to dáte do auta strednej triedy, tak akože diesel, nediesel, robí to zázraky z toho auta. Máte napríklad režim manuálneho radenia a máte zaradenú trojku, tak nepodradí vám to absolútne. A keď idete zátačky a chcete tomu riadne ustreliť zadok, tak v podstate nič sa nedieje, lebo nemáte dobrý stupeň zaradený. Na druhú stranu, ak máte zaradenú trojku a dáte plný kotol a vytočíte to tých 4500, necelých 5000, tak vám to automaticky preradí samé, aj keď máte režim pre seba. Ťah je taký, z začiatku sa tak zviecha a potom okolo tých 1500-1800 otáčok to zaťahne riadne. V podstate tam je tých, odtedy je dostupných cca tých 600 Nm. Je brutál. Ja by som položil ruku do ohňa na to, že tu nás sú tak 17-ky. Dostali sme sa už poriadne vysoko, momentálne už mám 675 metrov nad morom. Vyzerá už na úplný koniec. Pochopiteľne nachádzame sa na 700 metrov nad morom a keďže to nie je Q7 ani A4 allroad, nemá význam to už sieliť a aj tak ma Audinka dotiahla tam, kde som to naozaj nečakal, lebo ten pohon quattro a ako môžete vidieť, tu už je toľko snehu, že limitom nie je pohon, ale svetlá výška, keďže toto je auto ešte s S-lineovým paketom a 19 palcovými diskami. Čiže tu na to cesta končí.
Dobre, na záver by som to možno nejakými poznatkami alebo detailami uzavrel. Spomeniem napríklad 360 stupňovú kameru, ktorá je prítomná v tomto exemplári. Bohužiaľ zadná kamera sa nevysúva spod veka, ale je tam fixne zadaná, čiže keď idete do takýchto náročných podmienok, alebo či už prší alebo sneží, niekedy aj dvakrát za deň pomaly ju musíte očistiť, lebo v inom prípade nič nevidíte. Ďalej páčky pod volantom sú úplne také plastíky obyčajné, akože viem, není to nejaká extra športová verzia alebo čo, ale tie páčky mohli byť nejaké aspoň hliníkové, lebo jednak na pohľad vyzerajú tak dosť lacno a aj tá práca s nimi potom trošku to kazí dojem. Naopak, čo by som veľmi fakt vyzdvihol, je tento panel klimatizácie alebo ventilácie, pekné otočné ovládače, navyše sú tu akési senzory na tlačidlách, po ktorých keď prejdete, tak sa ukáže nejaká možnosť, čo vám ponúkajú a následne keď stlačíte, tak sa stane to, čo chcete. Určite netreba zabúdať ani ten digitálny panel pred vami, čiže Virtual Cockpit, ako tomu hovorí Audi, ktorý ponúka fakt obrovské množstvo dát, perfektné animácie, špičkovú grafiku, môžete si buď pozerať tie palubné informácie ohľadom auta, spotrebu podobne, ohľadom telefónu, pripojenia, vytáčať, pozerať si správy a podobne, alebo rádio, meniť stanice, no a samozrejme mapu, ktorú si navyše môžete zobraziť v nejakom väčšom rozlíšení, alebo teda na väčšej ploche, tým pádom sa budíky dajú trošku do úzadia. Ako som už hovoril, možno pri Q7 v celku v rozpakoch som z tejto obrovskej riadiacej páky, ktorá je fakt ako kladivo doslova zbytočne veľká. Na druhú stranu pravda je, že veľakrát som si o ňu položil ruku a narábal s ovládaním rádia alebo toho palubného systému, čiže má to svoje výhody a nevýhody. Určite by som upriamil pozornosť na ambientné podsvietenie, ktoré je možno v istom smere až príliš prehnané, lebo napríklad na jedných dverách som napočítal až 4 LED-kové pásy. Tiež však fungujú napríklad aj tak, že pokiaľ stojíte v aute a idete vystúpiť a systém zistí, že za vami sa nachádza auto alebo ide okolo vás a otvoríte kľúčku, tak sa tie LED-ky rozsvietia, začnú blikať a upozorňovať, že nemôžete otvárať. A rovnako to funguje aj keď idete v rýchlosti napríklad na diaľnici a senzor mŕtvého uhla rozozná, že za vami je auto a vy vyhodíte smerovku, ako keby ste chceli predbiehať, tak vám rozsvietia rovnako LED-ky a upozorňujú vás, že toto nemôžete urobiť. No a na úplný záver tu mám pre vás už iba dva údaje. Prvý z nich je spotreba, na ktorú sa iste viacerí pýtate. Mne sa napríklad podarilo dať Bratislavu Martin pri bežnej, teda predpisovej jazde za necelých 5,5 litra, čo je myslím si, že veľmi dobrý výsledok, ak hovoríme o aute, ktoré má skoro 300 koní. Samozrejme, ak začnete sa s ním trošku blázniť a skúšať pohon quattro, tak není problém aj 15, ale vravím, pri tej bežnej jazde okolo tých 6 litrov úplne s prehľadom. No a potom tu už máme iba samotnú cenu. Konkrétne tento kúsok stojí masných 82 000 eur, čo je skutočne veľa. Treba však povedať, že tento exemplár skôr plní úlohu akéhosi predvádzaceho auta, ktoré má skôr ukázať to, čo si do novej generácie A4 môžete dať. A verte mi priatelia, že máte teraz z čoho vyberať. No a teraz som oficiálne už aj zapadol. Medzi časom snahe pokoriť Martinské hole nejakými stezkami zasneženými.